jedna legenda svetovej novinárskej fotografie, už som zabudol presne, kto to bol, kedysi povedal na častú otázku, že či môže fotografia zmeniť niečo, tak odpovedal, že fotografia nemôže zmeniť nič, ale že môže ukázať, prečo má byť niečo zmenené. Tak dlhé roky som ja ako fotograf alebo reportér pracoval s týmto krédom, že som jednoducho veril vnútorne tomu, že keď ukazujem nejaké dôležité veci, že tie veci automaticky niečo zmenia. Ale potom som, to bolo možno pred 11 rokmi, keď boli vojny v Kosove a na Balkáne, vlastne pochopil, že samostatná fotograficko-textová výpoveď má svoje limity. A tými limitmi je to, že človek sa vráti od niekiaľ, uverejne reportáž, vidie to v novinách, má to životnosť jedného dňa, vidie to v týždenníku, má to životnosť jedného týždňa a tým sa to skončí. A práve s týmto frustrujúcim vedomím, že teda čo ďalej, som chcel a založil som s priateľmi humanitárnu organizáciu Človek v ohrození, aby sme to vlastne posunuli k nejakej konkrétnej adresnej pomoci pre tých ľudí. No a za tých 10 rokov sme mali aktivity v 20 krajinách, no a postupne z jednej malej organizácie je dnes stredne veľká organizácia, ktorá okrem aktivít v mnohých krajinách sveta robí aj filmový festival Jeden svet na Slovensku, diskusie verejné, robíme školské projekty so žiakmi na Slovensku, máme množstvo iných aktivít. Tak ja som dlhé roky pracoval pre české médiá, pre časopisy Mladý svet, Reflex, no a česká žurnalistika, vôbec české spoločenstvo, ako Česi ako takí sú národ, ktorí radi cestujú, vlastne dá sa povedať, že viac ako Slováci. A skúsenosť v českých médiách mi dala to, že som začal s mojimi kolegami cestovať, s mojimi skúsenejšími kolegami. A zásadnou zmenou bol práve ten kosovský konflikt v roku 99, kedy dovtedy som robil síce reportáže z Južnej Ameriky a z Afriky a z iných krajín, ale toto bolo zásadné a vlastne toto ma tak zmenilo a trošku ma to aj v tom dobrom, to poviem, naočkovalo. V tom zmysle, že mám tu možnosť odstupu a nadhľadu od tých našich domácich slovenských problémov, lebo minule, keď som bol na Haiti v januári, tak sme si s kolegami v redakcii vymieniali, že čo vlastne vidíme. Tak ja som im písal SMS-ku z Port-au-Prince, že sú tam ulice plné ľudí, ktorí prežili a spia na holej zemi a nemajú čo jesť a nemajú čo piť. A kolegovia mi písali, že my tu riešime problémy financovania SDK a UDS. Takže v tomto si asi viete predstaviť, že čo sú kľúčové veci pre tú ktorú krajinu.